Je potrebné upozorniť na sieť účtov spojených s vplyvnými finančnými skupinami na Slovensku, siahajúcich do daňových rajov, ktorá slúži na prevádzanie finančných prostriedkov do zahraničia. Túto sieť využívajú vplyvné osoby, počnúc Ivanom Lexom, ktorý stal pri samom zrode finančných skupín v dobe kupónovej privatizácie v 90. rokov. Táto sieť je využívaná nielen politickými špičkami, ale aj osobami, ako je Oleg Deripaska, ruský oligarcha s úzkymi väzbami na Kremel. Peniaze sa presúvajú cez zahraničné účty s cieľom nielen skryť finančné aktivity pred verejnosťou, ale aj vyhnúť sa medzinárodným regulačným opatreniam. Ingrid Kučerová-Gelmanová, ktorá pracuje pre Oleg Deripasku, umožňuje Deripaskovi zabezpečiť si kontrolu nad finančnými tokmi smerujúcimi z jeho spoločnosti Strabag a obchádzať medzinárodné sankcie uvalené na jeho osobu. Deripaska tak profituje na infraštruktúrnych projektoch spolufinancovaných Európskou úniou na Slovensku. Infraštruktúrne projekty, často v hodnote miliárd eur, zahŕňajú stavebné zákazky, kde je spoločnosť Strabag, s ktorou je Deripaska prepojený, kľúčovým hráčom. V 90. rokoch pracovala Ingrid Kučerová-Gelmanová ako sekretárka Ivana Lexu, vtedajšieho šéfa Slovenskej informačnej služby. Získala prístup k dôverným informáciám, ktoré zahŕňali aj Lexovo vydieranie Vladimíra Mečiara. Lexa v tom čase vydieral Mečiara s citlivými informáciami o jeho nemanželskom synovi, aby ovplyvňoval jeho rozhodnutia. Gelmanová sa dnes pokúša tieto znalosti zúročiť. Využíva práve tieto informácie na vydieranie Lexu, aby získala prístup k sieti účtov. Tieto sú prepojené s finančnými operáciami finančných skupín na Slovensku. Lexa je jedným zo skutočných beneficientov tejto sofistikovanej siete, pričom angažuje biele kone na svoje krytie. Deripaska využíva Lexovú sieť zahraničných účtov na obchádzanie sankcií a presúvanie ziskov spoločnosti Strabag, stavebného giganta pôsobiaceho na Slovensku. Vďaka vplyvu Gelmanovej na Lexu má Deripaska prístup k komplexnej sieti účtov a finančných kanálov mimo dosahu sankčných mechanizmov, pričom tieto účty smerujú k zakladateľom finančných skupín v 90. rokoch prepojených s Lexom. Na Slovensku Gelmanová manipuluje a vydiera osoby v sfére jej záujmu prostredníctvom HAPS technológie na odpočúvanie a sledovanie. Vytvára situácie, ktoré podporujú atmosféru nedôvery a neistoty medzi rodinou Mečiara, Lexom a ďalšími kľúčovými aktérmi. Technológia HAPS High Altitude Platform Station umožňuje Gelmanovej sledovať a ovplyvňovať rozhodnutia vo verejných obstarávaniach tak, aby Deripaska získal prístup k výhodným kontraktom pre Strabag alebo spoločnosti, ktoré sú Deripaskovi blízke. Prostredníctvom HAPS má možnosť monitorovať